Slovenská televízia uvádza dokumentárny cyklus Destinácia svet. Newyorské štvrte. Obrovská metropola New York. Hlavné mesto svetového finančníctva a zhmotnenie amerického sna. Nachádza sa na východnom pobreží štátu rovnakého mena a pozostáva z 5 mestských častí. Queensu, Brooklynu, Staten Islandu, Bronxu a Manhattanu, ktorý je z nich najznámejší. Na území sotva 40 kilometrov je na Manhattane viac než 200 mrakodrapov. Svoje meno dostal podľa indiánskeho kmeňa Manhat, ktorý ostrov v roku 1626 predal Holanďanovi Petrovi Minuitovi za dnešných $24. Ale prvým Európanom, ktorý toto územie prebádal, bol v roku 1524 Florenťan Giovanni di Verrazzano. Kozmopolitné mesto, čo nikdy nespí a je vždy o krok vpredu. Tu pulzuje ekonomický tep sveta. V New Yorku sa rodia myšlienky, ktoré potom dobývajú svet. Demografická explózia tu začala koncom 19. storočia s masívnym prílevom írskych prisťahovalcov. Po ňom nasledovali ďalšie prisťahovalecké vlny. Z dnešných 8 miliónov ľudí sa 28% narodilo v iných krajinách. V tomto taviacom kotli sa vo veľkom miešajú rasy, kultúry i náboženstvá. Od 11. septembra 2001 je mesto aj symbolom utrpenia. Pri útoku na Svetové obchodné centrum zahynulo viac než 3000 ľudí. Z najvyšších vežiakov v meste zostalo iba Ground Zero. Ale New York sa nenechá poraziť. Nemali by sme sa nechať oklamať relatívnym pokojom niektorých častí pri East River. Dopravný ruch v prístave rokmi poklesol, no mesto svoju energiu nikdy nestratilo. Dôkazom toho je prechádzka po Central Parku. Ahoj, volám sa Steven Baum a toto je moja kancelária. Tu pracujem a tu sa aj zabávam. Central Park je pravdepodobne najlepším miestom na korčuľovanie na celom východnom pobreží. V každom prípade je tu najlepšia dráha v celom New Yorku. ...800 metrov široký a 8 kilometrov dlhý Central Park s okružnou cestou je ideálnym miestom pre tento šport. Park založili v roku 1857 v srdci Manhattanu. Zostáva miestom stretnutí, oddychu a vychádzok pre všetkých obyvateľov mesta. Korčuľovanie to je najlepší spôsob, ako sa v New Yorku premiestňovať. Najlepší spôsob, ako spoznať mesto. Steveovi Baumovi sa podarilo urobiť zo svojej vášne povolanie. Na kolieskových korčuliach organizuje turistické prehliadky mesta. Žiadne dopravné zápchy, žiadna verejná doprava. V rytme, ktorý si sami udávate, sa klžete popri budovách na Times Square, Wall Street, Broadway alebo popri menších budovách v Soho, East Village či v Tribeca. Zbožňujem, keď sa sám korčuľujem ulicami mesta. A najmä, keď robím rôzne kúsky. Na to však treba vedieť najprv perfektne korčuľovať. Vychádzka so Steveom určite nie je oddychovkou, no vyplatí sa. Je to ozajstná objaviteľská výprava. Keď prídete do New Yorku, zavolajte mi. Ukážem vám toto mesto ako nikto iný. Vyráža sa zo Central Parku, zelených pľúc mesta, ktorý popri tom celom newyorskom adrenalínovom zhone pôsobí ako ukľudňujúci liek. Ľudia tu jazdia na kolieskových korčuliach, bicyklujú sa, člnkujú, v lete chodia na koncerty a v zime sa korčuľujú na ľade. Je to oáza pokoja medzi luxusnými budovami Upper West Sideu a East Sideu. V nedeľu je ťažké nájsť tu čo len kúsok neobsadeného miesta. Ako náhle sa objaví lúč slnka, je na veľkom trávniku uprostred parku hlava na hlave. pondelok sa opäť začína práca.
Náhliace sa vagóny metra sú plné ľudí zo všetkých obytných štvrtí. Brooklyn, Queens a Bronx. V nich žije 70% obyvateľov mesta. Metro je praktické a lacné. Denne prepraví 3,5 milióna ľudí. V minulosti šiel z neho trochu strach, no dnes je úplne bezpečné. Po jeho sieti premáva najväčšie množstvo vozňov na svete a je tu aj najväčšia stanica Grand Central. Každý deň do nej vchádza 700 vlakov z rôznych predmestí. Počas špičky sa z nich každú minútu valia tisícky cestujúcich. Na nástupištiach sa denne premelie 500 000 ľudí. Obrovská hlavná hala je priemyselným chrámom, vybudovaným v čistom štýle Beaux-Arts. Vybudovali ju v roku 1913 a dnes je historickým pamätníkom. Jej renovácia v roku 1998 stála $200 miliónov. Uprostred tohoto mramorom dláždeného úľa sa nachádza informačné centrum. Je ako záchranné koleso, ktoré cestujúcim hodili, aby sa v tomto zmätku udržali nad hladinou. Denne odpovedáme na 800 až 1000 otázok. Ak je presnosť tunajších vlakov povestná, je to možno aj preto, že 400 staničných hodín udržiavajú v presnom chode elektronicky. Aj to však nezabráni tomu, aby cestujúci nezmeškali vlak. Nad vchodom zo 42. ulice sú osadené veľkolepé hodiny, jedny z najväčších a najdrahších na svete. Raz za týždeň kontroluje ich mechanizmus Myron Johnson. Vo svojich 60 rokoch je tak povediac pánom hodín na stanici Grand Central. Nachádzame sa úplne najvyššie, na veži z hodín. Môžete tu vidieť najväčšiu Tiffanyho vitráž na svete. Ciferník hodín má priemer takmer 4 metre a jedna ich ručička váži viac než 100 kg. Hodiny fungujú už takmer 100 rokov a ja ručím za ich presnosť. Teraz je napríklad presne 11 hodín, 57 minút a 46 sekúnd. Hodiny určujú oficiálny čas. Your attention, please. All luggage and parcels must be attended at all times. Na 6. poschodí starej dámy s faceliftom je umiestnené jedno z najmodernejších železničných kontrolných centier na svete. Pracuje tu 30 ľudí rozdelených do skupín, ktoré sa v službe striedajú v nepretržitej prevádzke. Na strope sa rozsvecujú a zhasínajú signalizačné diódy, vytvárajúc obrazce podobné znameniam zverokruhu. Máme vlastný slogan. Hýbeme ľuďmi, ktorí hýbu svetom. Treba povedať, že New York je centrom kultúry, moci a peňazí. Bez nás by sa nikto nepohol. A tak sme vlastne veľmi dôležití. Your attention, please. All luggage must be attended at all times. Oddelenie stráda nálezov vyzerá ako Alibabova jaskyňa. Po príchode vlakov, keď ich cestujúci opustia, sa vagóny čistia. Zaručene sa v nich nájdú stovky zabudnutých a stratených predmetov všetkých veľkostí. Nájdeme tu všetko, od prsteňov až po elektronický čip. Toto sa napríklad stratilo na nástupišti a nikto si po to nikdy neprišiel. V priemere polovica vecí sa vráti k svojim majiteľom. Zvyšok sa po určitej čakacej dobe daruje charitám. Často sme tu mali aj veľmi podobné predmety. Sklenené oko, dokonca aj zubné protézy. Niekto si raz chcel vyskúšať umelý chrup, aby si bol istý, že je naozaj jeho. Ja by som sa toho teda nedotkol. Dal si do úst zubnú protézu a bol nadšený. Ale táto stanica je viac než len dopravným uzlom pre cestujúcich a turistov. Je aj obľúbeným miestom stretnutí Newyorčanov. Každá stanica má svoj občerstvovací kút. Tu je to na prvom poschodí vo veľkej hale. Z balkóna môžete pozorovať nekonečné ľudské mravenisko pod vami. Najluxusnejšou reštauráciou je tu Metrazur, ale miesto v nej si musíte rezervovať aj niekoľko dní vopred. Na stanici je dokonca aj špeciálna reštaurácia, kde podávajú ústrice a jedny z najlepšie pripravených darov mora v meste.
Zákazníci si tu môžu dať viac než 32 čerstvých ústríc zo všetkých kútov sveta. Keď je tu veľa ľudí, otvorím za deň také 2-3 tisícky ústríc. Ako je v Spojených štátoch zvykom, je sa rýchlo. Tento raz je to však zdravé jedlo. Na chodbách často stretneme hudobníkov. No ak chcú hrať v hlavnej hale, musia uspieť v súťaži, ktorú každoročne vyhlasuje vedenie stanice. Opúšťame stanicu Grand Central a vydávame sa do štvrte biznisu na Wall Street, v južnej časti ostrova Manhattan. Ulice stlačené medzi obrovskými mrakodrapmi. V New Yorku má svoje sídlo 2500 nadnárodných spoločností. Je to viac než v ktoromkoľvek inom americkom meste. Frenetický pohyb tu nikdy neustáva. Prvú burzu tu otvorili v roku 1792. V tom čase sa transakcie konali pod holým nebom na ulici, ktorá viedla po primestskom opevnení. Podľa toho dostala aj meno Wall Street, Hradbová ulica. Trh s cennými papiermi Newyorskú burzu tu otvorili v roku 1817. Samozrejme, dnes je to najväčší trh na našej planéte. Každý deň tu prebehnú obchody v priemere za takmer 22 miliárd dolárov. Dow Johnsonov index stanovuje teplotu na ostatných burzách po celom svete. Medzi týmito stenami sa prichádza k majetku i o majetky rýchlosťou svetla. Jeden deň ste úspešným zbohatlíkom, na druhý deň ste na dne. New York je taký. Bohaté a chudobné štvrte jedna pri druhej, vzdialené od seba iba zo pár blokov. Trump Tower je dobrým príkladom úspechu človeka, ktorý prišiel k peniazom, Donalda Trumpa. Cena apartmánov v tomto mrakodrape na 5. Avenue sa šplhá k 30 miliónom za jeden. V každom prípade je to jedno z najdrahších miest na svete. Nie je to len náhoda, že tu žije najviac amerických milionárov. Upper East Side patrí tým najbohatším. Alice Fenka a Mary Jane Weinsteinová, jej majiteľka, žijú v tomto vyberanom svete. Temer denne navštevujú svoj obľúbený salón u Karen pre ľudí a pre domácich miláčikov. Psí život vo vysokej spoločnosti môže byť tvrdý. Celé hodiny musíte nepohnuté sedieť. Kaderníci vás češú na tých najcitlivejších miestach. To je život. Hodiny čakáte v klietke, kým na vás príde rad a trasiete sa pri sušiči. No zvieratá to znášajú celkom pokojne. Dnes je toho Alice ušetrená. Je čas zrevidovať si šatník. Najradšej nosí čierne prešívané bundy, presne ako táto. Vždy sa snažím zosúladiť náš vonkajší vzhľad. Ak mám na sebe jednoduché šaty, oblečiem jej niečo podobné. Dáme si na tom záležať. Dnešnou úlohou sú nákupy. Skúšajú sa svetre a oblečenie zvlášť navrhnuté pre psích štvornožcov. Správny odev na vychádzku a zvádzanie. V prípade, ak stretneme potenciálneho partnera. Žiadny pán pre ňu nie je dosť dobrý. Nuž, jedno je isté, na teraz nie. Ale sú tu aj priatelia. Toto narodeninové blahoželanie s vkusom vyberané je pre Belu, veľmi pekného buldoga. Le Chien je ďalší psí salón. Francúzsky názov mu má dodať pečať vyššej triedy. Majiteľkou je Líza. Jej pes sa volá Martina. Líza dokonca vytvorila parfém pre psy, ktorý sa veľmi dobre predáva. Ľudia sa ma často pýtajú, či to zvieratá naozaj majú rady. Ale ja to vlastne nerobím pre psy, skôr pre ich majiteľov. Inak povedané, ak ste na prechádzke so svojím miláčikom a ak veľmi dobre nevonia, postriekate ho pár kvapkami parfému a je opäť svieži a voňavý. Líza sa snaží vniesť do života týchto zvierat toľko pôžitku a luxusu, koľko ho majú ich majitelia. Jej kolekcia šperkov a doplnkov pre zvieratá nemá obdobu.
Nemusia žiarliť na svoje paničky. Mark Frankel má podobné nápady. Nápad požičiavať obleky mačkám a psom vznikol vlastne ako reklama, keď sme otvárali obchod. Na naše veľké prekvapenie sa však táto služba stala veľmi žiadanou. Je veľa ľudí, ktorí sa chcú napríklad na svadbe odfotiť so svojím domácim zvieratkom. Iní zase berú svojich miláčikov všade a preto musia byť vždy vhodne oblečení. Večerný oblek je kvalitný a inšpiratívny. Odvtedy vytvoril Mark spoločenské odevy pre každý vkus a každú príležitosť. A každý špás. Áno, aj v New Yorku si môžete so psov vystreliť. Poďme späť do Midtownu, centra Manhattanu. Na 12. poschodí luxusnej budovy sa nachádza kancelária spoločnosti Harrison a Schriftman. Organizujú podujatia všetkého druhu a ich adresár obsahuje smotánku spoločnosti. Spoločnosť založili v roku 1995 a dnes zamestnáva 25 ľudí. Usporadúvajú tie najelegantnejšie newyorské recepcie. Ich úspechy sú hlavne zásluhou šéfky Elizabeth Harrisonovej. Táto databáza je základom našej spoločnosti. Obsahuje asi 30 000 mien a je plno tých, ktorí by sa v kartotéke Harrison a Schriftman chceli objaviť. Pretože to znamená byť pozvaný na najlepšie oslavy, predpremiéry a gala večery. Nachádzať sa na našom zozname je výhra. Elizabeth sa stará o technickú stránku prípravy recepcií. Rozhoduje o mieste konania a o dodávateľoch. Veľmi často rozhoduje aj o štýle dekorácie. Beautiful. What's in season right now? Like, what are you using a lot of right now? We live in New York City. Žijeme v New Yorku. Je to najkrajšie mesto na svete. Nájdeme tu všetko. Napríklad kvety sú mimoriadne dôležité. V Magnólii majú všetky druhy a zrealizujú všetko, čo chcem. Ak hovorím o farbe, o ktorej nikdy nepočuli, i hneď ju pre mňa vyrobia. Teraz sa vydáva na miesto konania budúcej recepcie. Je to stará banka v čínskej štvrti, ktorú prestávali na svätyňu osláv. V New Yorku všetci hľadajú niečo nové a extravagantné. Elizabeth musí neustále prichádzať s jedinečnými a nevšetnými vecami. Je naklonená akémukoľvek nápadu, od Guggenheimovho múzea až po skromné umelecké ateliéry a dokonca aj stanicu metra. Táto budova je podľa mňa veľmi vzrušujúca. Je nevyužitá, nikdy sa tu nič neorganizovalo. Je naozaj ťažké nájsť niečo také v New Yorku. Ale to nám robí dobré meno. Vždy sa snažíme nájsť niečo nové, čo tu ešte nebolo. Dnes sa koná recepcia pri príležitosti filmovej predpremiéry a hostia sú veľmi významní. Teraz tam ideme a pozrieme sa, či je všetko, ako má byť. Filmové kritiky často závisia od Elizabetinej organizácie. Novinári a kamery sa sáču na okraji červeného koberca, zvyčajnom rozhraní medzi hviezdami a tlačou. Zajtra budú tieto zábery zdobiť stránky populárnych novín. Susan Sarandonová s dcérou, Eva Amuriová, Amanda Peetová, Claire Danesnová, Jeff Goldblum, Angie Herman. Vládne tu veľký chaos. Všetci prišli naraz. Elizabetini asistenti zariaďujú skupinovú fotografiu, aby sa uistili, že každý fotograf zväčší dnešný večer.
V poriadku, teraz ide všetko lepšie. Kino je plné, všetci sú tu. Najväčší stres zažívam celkom na začiatku, pretože mám strach z toho, že nikto nepríde. Recepcie po premietaní sa zúčastňujú všetci. Autá vyrážajú jedno za druhým. V šatni sa náhlivo pripravujú darčekové balíčky s reklamnými predmetmi, po ktorých je medzi 5 stovkami vybraných hostí dychtivá zhánka. Pri vchode prebieha tvrdá kontrola. Na neželaných votrelcov si dávajú pozor. Musíte mať riadnu pozvánku. Mark, idem sa pozrieť do kuchyne. Takto to vyzerá za kulisami. Tu sa pripravujú všetky jedlá. Svoju prácu mám najradšej, keď všetko funguje. Večierok je vynikajúci a vtedy si poviete, že ste vykonali dobrú prácu. Potom si konečne vezmem svoj pohár, poobzerám sa dookola a poviem si, OK, je to dobré. Aj dnes je všetko dokonale namiešané. Je to zmes suši, hviezd, obchodu a prekypujúcej dobrej nálady, umelecky zrežírovanej na rozložitej terase s výhľadom na strechy New Yorku. Domáca pani Oslav je spokojná. Hostia sú tu rôzni, čo sa k mestu s určite najkozmopolitnejším obyvateľstvom na svete hodí. Reč a životný štýl sa líšia blok za blokom. Chinatown, Malé Taliansko, Harlem, Malá Odesa. Časy prisťahovalcov z Ellis Islandu sa skončili, no socha slobody stále zostáva majákom, ktorý priťahuje celý svet. Legálni či nelegálni, novoprišelci či starousadlíci, imigranti tvoria bohatstvo mesta. Skôr než staviaci kotol, je to mozaika národov hovoriacich viac ako 200 rozličnými jazykmi. Tieto komunity sú na svoju identitu hrdé. Pravidelne pochodujú ulicami mesta a to nie iba na deň nezávislosti. Dnes je to jarný sprievod v Madison Square Parku. O kus ďalej sa predstavujú miestni Sikhovia. Oslavujú 300. výročie ich gurua. Kvôli tomu sa ich na Broadway zhromaždilo 60 000. V júni pochodujú 5. Avenue Portorikánci, v októbri Taliani a v deň svätého Patrika Íri, aby si uctili svojho svätého patróna. A sú tu aj Afroameričania. Svoj sviatok oslavujú posledné polstoročie. Všetci sa stretávajú na festivale čiernej kultúry, ktorý je najväčšou prehliadkou svojho druhu v celej krajine. Ich heslom je "V jednote je sila". Na podujatí sa zúčastňuje 150 aktivistických organizácií. Je to politická udalosť, ale ide tu hlavne o oslavy a ich podstatou je zábava. Tanec, hudba, rytmus. Oslavujú sa spoločné hodnoty a politika ide bokom. Žiadne sváry, zabávajme sa. Černosy tvoria štvrtinu obyvateľov mesta. Chudoba medzi nimi však predstavuje vážny problém. Nezamestnanosť v ich štvrtiach dosahuje dvojnásobok priemeru. Títo muži a ženy sú často odsúvaní na spodné priečky spoločenského rebríčka. Bohužiaľ, často sa s nimi spája obraz delikventov. A pritom newyorskí černosi dosiahli výrazné úspechy v mnohých oblastiach, napríklad v hudbe. V 20. rokoch priniesli jazz a na konci storočia sa v Harleme a v Bronxe zrodil rap, ktorý našiel nasledovníkov po celom svete.
Dímov je jedným z umelcov novej generácie. Žije vo východnom dolnom Manhattane, čiže v Lower East Side, ktorý bol dlho najchudobnejšou prisťahovaleckou štvrťou a posledným útočiskom pre ľudí ponechaných na pospas nepriazni osudu. Poďte, pôjdeme na prechádzku. Oblasť na juhu Huston Street začala upadať po druhej svetovej vojne. Toto je East River. Sem rád chodím. Často tu rozmýšľam, rozumiete? Rieka, trochu špiny a tak. Tu zbieram inšpiráciu. Slová piesne sa zaoberajú problémami štvrte. The body count grows. Body shots and blows, blood dripping through your nose. Every goddamn single day, I try to stay away from murdering my prey, but I can't. Niggas best to know how to act. If not Jack, you'll get clapped, and that's that. Časy, keď sa sem Belosi neodvážili vstúpiť, sú preč. Mesto tu nastávalo množstvo lacných bytov a ich obyvatelia Dolný Manhattan z vlastnej iniciatívy vyčistili. Teraz tu žije jednotná komunita. Dímov by sa odtiaľto neodsťahoval za nič na svete. Jeho hudba vždy vyjadruje sklamanie, hnev a vzburu ľudí žijúcich v tomto kúte Manhattanu. Hej, sme dievčatá z Lower East Side. Áno, to sme my. Lower East Side, na ňom sme závislí. To je miesto, o ktorom repujeme. Áno, je to jasné, repujeme. Lower East Side, to je niečo. Naozaj. L, tvorené ukazovákom a palcom, je poznávacím znamením tunajšej mládeže. Majú aj vlastnú reč, svoj slang. Celý súbor kódov v nej vyjadruje dušu Lower East Sideu. Dímov práve skontroloval konkurenčné holictvo. Áno, kaderník. Šťastné zamestnanie. Rozumieš, chlapče? Naozaj sa pri ňom dá dobre odreagovať. Toto je moje auto, kamoš. Netreba šoférovať, keď si opitý. Toto je moja stará mama. Vychovala ma. Je pre mňa všetkým. Je všetkým, čo milujem. Dímová priateľka je tiež odtiaľto a rovnako ako on je reperkou. You know what I'm saying? My name is Deja Vu. When I came here to with the crew, cause I'm always doing what I gotta do. Cause when I heat the spot, I make the temperature hot. Was now a cemetery, used to be an ordinary lot. I had to do it to you before you try to do it to me. I am the one there, two together, we are the three. I'm so full of the bull, I pull the fucking trigger. It makes no difference, you a smaller or a bigger figure. Flying through the skies at night. Everybody's getting loose, devil's trying to keep us tight. Keep me stomping motherfuckers to the ground, shit, so bounce it. People who never even knew about the evil. See slavery, break out our bravery. Dímov rap hovorí o nedostatku pochopenia pre mladých, o každodennej diskriminácii černochov a ich nekonečnom boji o uznanie a rovnosť šancí. Dímov teraz ide do štúdia, kde pracuje na svojom druhom CD-čku Živočíšny rytmus. Spieva
spieva už 12 rokov a pritom pracuje ako holič. Vo svojich 30 rokoch dúfa, že sa jeho kariéra naozaj rozbehne. Samozrejme, že v miestnych kluboch je hviezdou, ale on má omnoho vyššie ambície. Verí, že jedného dňa bude hlasitý rap z Lower East Side počuť celý svet. Za riekou Hudson na sever od Manhattanu sa nachádza Bronx, ďalšia chudobná oblasť. Dlho bol najnebezpečnejším miestom v Amerike. Neodvažovala sa tam chodiť ani polícia. Za posledné roky tu však nastalo zlepšenie. Obnovila sa infraštruktúra a zlepšila sa bezpečnosť. Chudoba a smútok však zostali. Žijú tu prevažne Hispánci, Černosi a prisťahovalci z východnej Európy. Jim Hartington je policajtom v dôchodku a Bronx pozná veľmi dobre, pretože sem ho pridelili, keď nastúpil do služby. Dnes pracuje v organizácii New Yorkský uvítací výbor. Vodia po štvrti turistov s bezplatným sprievodcom. S ním môžu navštíviť miesta, kde by sa inak sami neodvážili vstúpiť. Prší a je dosť hmlisto, presne ako pred 30 rokmi, keď som tu bol mladým policajtom. Prežili sme tu toho toľko. Táto scéna mi pripomína všetko, čo som zažil, keď som býval v Bronx. Takáto ťažká situácia je aj v severnej časti ostrova Manhattan. V 60. rokoch prepukli v Harleme rasové nepokoje. Tu sa začalo hnutie Malcolma X za občianske práva. Potom, čo černovská stredná trieda oblasť opustila, začína sa sem opäť vracať. V 80. rokoch zúril v Harleme bratovražedný boj. Drogy, nezamestnanosť, kriminalita. O 10 rokov neskôr urobila polícia sústredené čistky. Odvtedy sa situácia pomaly zlepšuje. Lenox Avenue, 23. ulica. Tieto domy sú ešte prázdne, neobývané, ale jestvuje program, ktorý podporuje bývanie a tak sa práve rekonštruujú. Harlem má šancu. Sú tu očarujúce staré domy, uctievané miesta jazzu, gospelu a rapu. O niekoľko rokov možno štvrť zažije nový úsvit. Prispejú k tomu vo veľkej miere aj zlepšujúce sa verejné služby. Jednu zo služieb, ktorá sa vždy tešila úcte, vykonávajú hasiči. Hasičská stanica číslo 3 v sekcii Bronx Harlem. Modrý záchranný oddiel. Neustála služba s 10 mužmi. Predtým, ako sa stal hasičom, bol Douglas Hentaš tesárom. Ukážem vám kasárne, dobre? Pozrite sa, toto je Gary Linguine. Čo si robil predtým, než si sa stal hasičom? Bol som technikom v oblasti metalurgie. Ako dlho si to robil, kým si prišiel sem? 4 roky. Rýchlo si zmenil zamestnanie. Prečo hasič? Môj otec bol hasičom. Toto je u newyorských hasičov veľmi bežná vec. Táto profesia často vychádza z rodinnej tradície. Garyho otec bol hasičom a som si istý, že ho vodil do kasárni ako my naše deti. Všetko to skúmal, videl veľké autá a možno v jeho srdci zo semienka vyklíčil krásny kvet a stal sa výborným hasičom.
Všetci máme takéto skrine, ale táto tu je výnimočná. Raz tu niekto prilepil túto nálepku a Tonyho to riadne nahnevalo. O 2 dní sme všetci priniesli ďalšie a nalepili sme ich všade. Táto skriňa je naozaj jedinečná. Napriek zjavne dobrej kamarádskej atmosfére nie je služba žiadny piknik. Bežná vec u hasičov. Jedlo je takmer hotové a zrazu treba odísť. Uvidíte, čo sa bude diať. Nasadiť si uniformu, to je prvá vec, čo urobíme, keď je poplach. Hasič v New Yorku si nikdy nešnuruje topánky, aby si mohol obuť čižmy tak rýchlo ako papuče. Tieto nohavice chránia pred vysokou teplotou. Potom máme rádio. Na veste mám kľúče od prístrojov a vreckovú baterku. S touto kyslíkovou bombou na chrbte vydržím pracovať 30 minút v hustom dyme. Príľba je veľmi osobná časť nášho výstroja. Predtým sme si ju vždy brali domov. Zmenilo sa to, ale príľba stále hovorí, kto sme a kam patríme. A sme na to hrdí. V hasičských kasárniach sa môžu hasiči uvoľniť. Každý výjazd je nebezpečný. Ich povinnosťou je za každých okolností zvládnuť krízovú situáciu. Za každým, keď vyrážajú von, ide o život. Modrý tím s nebezpečenstvom žije. Napriek výcviku prišli v posledných rokoch o život 3 z ich mužov. Požiar v Bronxe. Ich kamaráti zo špecializovanej jednotky sú už na ceste. Horí kuchyňa. Rieši sa to rýchlo. Nikto nebol zranený, je to bežná rutina. Fajn, toto sme dokončili. A teraz niečo naozaj dôležité. Obed. Kedy budeme jesť? Už sa to nesie. Vynikajúce mäsové guľky s parmezánom pre mojich chlapcov. Starám sa o nich. Douglas je v hasičskej stanici aj kuchárom. Je to kľúčová pozícia. Dobré jedlo je nevyhnutným doplnkom dobrej atmosféry počas pohotovostnej služby. Na žiadnych iných z 11 400 hasičov v New Yorku nie sú kladené také veľké nároky. Sú tu úzke ulice a obrovské budovy so zložitým prístupom pre záchranárov. A v tomto meste je najvyšší výskyt požiarov v celej krajine. Hlavnou príčinou sú často staré stavby a chybné elektrické vedenie. Newyorskí hasiči preberajú do roka v priemere 1 000 000 hlásení o požiaroch. Požiar elektrického vedenia v rýchlom občerstvení. Budovu už vyprázdnili a zákazníci sú v bezpečí, no majitelia sú v šoku. Pre hasičov je to iba jedno z 500 dnešných hlásení. Iná štvrť, iná atmosféra. Na juhu Manhattanu žije ázijská komunita. Predstavuje 11% populácie a každým rokom rastie. V čínskej štvrti Chinatown sa vám zdá, že ani nie ste v Amerike. Kontrast je zjavný. Orientálna múdrosť je určite dobrým liekom na ruch veľkomesta. Platí to najmä vo svätyni Mahajany, útočisku budhistov, ktoré otvára svoje brány každý deň od 8 ráno do 6 večer. Ale Chinatown je aj exotickým miestom. Veď si len predstavte jeho 400 originálnych reštaurácií natlačených pri sebe. Môžete tu nájsť všetky kulinárske špeciality východu, od tradičných až po tie najneočakávanejšie. Číňania tvoria v New Yorku takmer uzavreté spoločenstvo. Ani po niekoľkých generáciách sa mnohí stále nenaučili po anglicky. Vedú teda oddelený život. Majú vlastné pravidlá, tradície i vlastné písmo.
Chinatown je aj ekonomickým úľom, v ktorom príslovečný čínsky obchodný duch dostal voľný rozlet. No v súčasnosti sa stal obeťou svojej vlastnej dynamiky. Stáva sa preľudneným a zasahuje už aj do tzv. Malej Ázie v Queense. Malé Taliansko. Ďalšia známa newyorská komunita. Taliani sem prišli utekajúc pred hladom koncom 19. storočia vo veľkých prisťahovaleckých vlnách. Mnohí pochádzali z južného Talianska, najmä zo Sicílie, a pre nich bola dôležitá Cosa Nostra. Na americký kontinent priniesli mafiu. Od skončenia zlatých čias krstných otcov, glorifikovaných vo filmoch, štvrť zanikla. Jediným, čo zostalo, sú reštaurácie, no tie sú často iba pascou na turistov. Rovnaké množstvo Talianov žije aj na druhej strane Hudsonu. Prejdite cez Brooklynský most, obdivuhodné kovové dielo prekleňujúce East River a ste v Brooklyne. Je 4-krát väčší než Manhattan. Žijú tu 4 milióny ľudí. Vedľa seba je tu usídlených mnoho rôznych komunít. Na Crown Heights žijú chasickí Židia, tradicionalisti z východnej Európy. Sú súčasťou lubavičskej sekty, založenej v 18. storočí v Poľsku. Riadia sa do bodky božími prikázaniami. Pokiaľ je to možné, vyhýbajú sa styku s vonkajšou spoločnosťou a všetkým svetským náukám. Dodržujú prísne pravidlá odievania sa. Muži nosia klobúky, nohavice, kabáty alebo čierne kaftany a nechávajú si rásť brady a dlhé bokombrady. A počas sabatu, dňa odpočinku, sú povolené iba činnosti súvisiace s náboženskými úkonmi. Je zakázané šoférovať, variť a dokonca aj zapáliť svetlo. Jim Hartington veľmi dobre pozná túto štvrť i tunajších ľudí. Väčšina domov nemá zvonček. Veľké množstvo Židov býva v nízkych domoch, ktoré majú málo poschodí, pretože počas sabatu nesmú používať ani výťah. Prišli sem v 20. rokoch a získali politický vplyv nielen v Brooklyne, ale v celom New Yorku. Naozaj, v meste žije najväčšia židovská komunita na svete. Je väčšia ako v Jeruzaleme. V lubavickej synagóge študujú muži sväté písmo Tóru. Má im byť zdrojom potešenia a oduševnenia. Veľkosť tohoto newyorského spoločenstva vysvetľuje to, že niektoré kulinárske špeciality sa rozšírili aj za jeho hranice. Dobrým príkladom je bagel. Na známej adrese H&H si tieto malé okrúhle tvrdé pletenky môžete kúpiť. Musíte sa však postaviť do radu, pretože obľuba bagelov neustále stúpa. Predaj vzrástol zo zopár miliónov dolárov v roku 1988 na viac než 3 miliardy o 10 rokov neskôr. Bagel je vlastne chlieb, ale trocha inak sa pripravuje. Je to podobné rožkom, vdolkám alebo taštičkám. Bagel má vynikajúcu chuť. Robert Heycott udržiava v tajnosti rodinný recept na prípravu cesta. Prípravovňa je ešte vždy hneď vedľa obchodu, je však chránená pred zrakmi zvedavcov. V podniku nikdy nechýbajú zákazníci. Na malilinkom priestore sa 24 hodín denne mieša, hnetie, pečie a predáva. Z pece každý deň vyberú viac ako 100 000 bagelov. Obchod je otvorený stále, aj cez sviatky. Ale kde sa ona posadnutosť bagelmi vzala? Nemôžem vám odpovedať. Netuším. V 70. rokoch možno 10% ľudí vedelo, čo to je bagel. Pomaly, ale isto sa toto číslo zvýšilo. Neviem prečo. Neviem vám vysvetliť tento fenomén, ale je to veľmi dobré. Bagel obsahuje menej tuku než rožok a tak si ho obľúbili hviezdy showbiznisu. A asi to bol kľúč k úspechu. No New York má o mnoho viac špecialít. Vymysleli tu hotdog. Presnejšie, vymysleli ho na Coney Islande, čo je výletné miesto v Brooklyne. Tento zábavný park je dňom i nocou obľúbeným cieľom Newyorčanov. Hoci nie je taký vychytený, ako bol v 40. rokoch, má stále svoje zvláštne čaro. Hltači mečov, strašidlá a ľudské monštrá. O atrakcie tu nie je núdza. A ani o humor, tak ako v tejto paródii na striptease.
Ale ten ozajstný tiež nie je ďaleko. Pre každého niečo. Nočný život na Manhattane má mnoho podôb. Aby ste obsiahli všetky, od tých tradičných až po tie najvýstrednejšie, musíte byť odborníkom ako Tom Dolby. New York je svetoznámy svojim divokým nočným životom. Je tu veľa barov s nejakým zameraním, od City Village až po živú show v Meatpacking District. Dnes večer si urobíme výlet po najvzrušujúcejších miestach Manhattanu. Poznám ich, lebo je to moja parketa. Poďme teda. Tom o nočných miestach v New Yorku napísal knihu, ale na Times Square žiadneho sprievodcu nepotrebujete. Najväčším magnetom tu stále zostávajú oslepujúce svetlá neónov. Po križovatku so 42. ulicou sa rozkladá pulzujúca broadwayská divadelná štvrť. Po rokoch zanedbávania sa teraz tieto ulice obnovujú. Tom by však radšej vyrazil do East Village. Myslím, že potrebujem nejaké lieky. Idem teda do lekárne Barmacy. Ale dávajte si pozor na vedľajšie účinky. Podoba ozajstnej lekárne môže v tejto barolekárni spôsobiť kadejaké reakcie. Nápoje sú na predpis a podávajú ich v lekárenských odmerkách. Ďalším zaujímavým miestom je Grgací kaštier. Je to bývalý kláštor, ktorý prerobili na svätyňu vyznavačov piva. A teraz poďme do stredu mesta na výlet ku hviezdam. Vítajte na palube Marsu 2112. Pekný let. Marťanská vesmírna loď vezie pozemšťanov 200 rokov do budúcnosti. Je to reštaurácia, kde skôr než ozajstnú galaktickú stravu dostanete pravý americký pokrm. Poďme späť na Zem. Tomovou nasledujúcou zastávkou sú miesta v Chelsea, kde voľakedy bývali bytúnky. V Jackie 60 je atmosféra odviazanejšia. No v ďalšej reštaurácii je všetko v štýle Markíza de Sade. Ak máš rád disciplínu, príď do New Justin. Je to jediná reštaurácia, kde platíme za to, aby s nami zle zaobchádzali. Na jedálnom lístku tu majú sadomasochizmus. Má to ohromný úspech. Ako dezert sa podáva flambovaný horúci vosk. Sadomaso večera v New Justin vrátane obsluhy, kože a klincov stojí $20. A tu je pochúťka pre tých otrlejších, alebo pre väčších fetišistov. Pre istotu sa platí vopred. Slabšie nátury nech ostanú bokom. Newyorské noci môžu byť nekonečné. Na úsvite sa cesty nočných sov krížia s cestami ranných vtáčat idúcich do práce. Nastal čas skončiť maratón s naším odborníkom na nočný život. Treba si odpočinúť. Na programe je hydrobalneoterapia, ktorá nám vráti pokoj pomocou pozitívnych vln. Vonku každou minútou rastie ruch. New York neustále pulzuje životom. Slovenské znenie pripravilo štúdio Savit Košice. Spolupracovali
Mirka Smolnická, Beáta Drotárová, Peter Himič, Alena Ďuranová, Jozef Úradník, Walter Uhrík, Peter Grossman, Táňa Šiserová a Peter Hrabinský. Vyrobila Slovenská televízia 2004.